Čaute všetci, som ja Megas, no a už sme sa určite dlho nevideli. No a dneska tu máme ďalšie video s Maťkom. No a dneska budeme hrať opäť Duo Showdown a dneska som sa rozhodol, že by som si mohol zobrať nejakého, ktorého mám už na veľkom týru, hej, nech to bude trošku ťažšie. Spajka nie, no to by nič, ale mohli by sme Ems. Tu mám na 20, tak mohli by sme ísť na to, ok. Ideme. Som zvedavý, či vyhrajeme alebo nie, toto prvú hru. To je rikočet. No ideme na to. Nice. OK. Tak. O, teraz. Yes. Boh sypol. Yes. Kamu LBG zomrel. O, Riko. Nice, easy. Pozor, tam je Spike. Dáme Timo. Tu stále ešte 5 tímov a 5 to... No, dobre, už 3. Sa fakt budem snažiť radšej. Lebo je to 500 pohárov, hej, to... Nie, len tak. Dosť 500 pohárov. A ja sa trošku bojím, neviem, či úplne dopadnem, ale dúfam, že si ma nikto nevšimol. Wow! Ja mám ešte gadžetu, takže je to dobré. Tam mám ultinu. Tak nič, no. Ale stále ešte... Aha, tak tu je naša nitička. Poď sem. Bože. Ne. Maťko chcípol a ja som v prdeli. Možno neúplne. Dobre. Som nejak zachránil. Hop, kámo, 16-kový Spike. Poď, kámo. Daj hypercharge a už nič. To je jedno, druhé miesto, dobre, koľko? Plus 7, nice. Ideme ďalej. Dokonca tu máme splnený quest. Jeden. A nemôžem ešte. Tak ideme znovu teda. Ja dávam ready. No. A ešte vám to na čo ukázať, že... Počkaj, to je vlastne na Playko 5. Má draka, hej, ale ja môžem teraz hrať na jeho hlavnom účte, neviem prečo. Ok, viem, ale to nemusí zaujímať. No nič, budem bože, prečo. Ideme na to. O, tak to neviem, či bude úplne dobré. OK. Tak, pozor, tam je kód, daj tu Tomár. Cristiano Ronaldo. Ja som... Nezachránil som to, kokos! Prosím, Maťko, nejak to uhraj, dávaj si pozor na toho Edgara. On reálne bije do zeme. No, dobré. Zapínam ultinu. Tak, no jasne, že ho sypal.
To je jedno, pozor, to je kód. Možná o mne nevie, no jasne, že vie. Minus 5, ty kokos. No to už nie je fakt ľahké. Ale no. Sa pozriem, koho to tu mám nejakého dobrého. Dobre. Príklad, koho to vôbec nehraje? Dá sa ja. Či? Má túto star powerku, prečo? To je jedna. No má dobrú gadžetu aspoň. Tak ideme znovu na to a teraz už to musíme vyhrať. No, Pane Bože, no to je jedno. Lajčík, jasne. Pomôžem, tak. No Leon, Edgar, a ešte aj Brock. A potom Mortisa, Rico, nice. No, to je veľmi nice. OK, skúmam na Mortisa, zaraz pošlem. Ne, Edgar, kámo. Má ultinu? Má, jasne. Jaký taký vystriekam. OK, on ten nebol Brocka, nice. A ten Edgar je toto. Nie, on, aha. Tam bojuje s Mortisom. Wow. Ty kokos, ja už nemám útoky. Zlé, no. Či nabí, keď tak. Alebo, no, dobre, tak nie. Nechod tam právo na ňo. Dobre. O, zle. Ale dobre, kámo, nice. Toto je fake. Neviem, prečo si ho zabíjal, ale okej. Pozor! No tak! No tak už. No, teraz nás... Jaj, no dobrá hra. To je Charlie, hej, no tak dobré, no. Super. Môže Charlie. No tam budú, no buď ti tam určite nebudú, keď ja mám rang 20. Ale okej, no. Tak dúfam. Prečo mi to proste ani neukáže a už sa nezapne hra, akože ja to nechápem. Aj tak. Tak ty si dobrý, no. No to je no. Áno, no tak, no spavne sa a ideme. Ty vôzme docela. Zabíja, hop. No ja môj stun, ale stun mu nepomôže. Kámo, ani jeden hit. Ani raz ma netrafil týpek. Brock aj zomrel. Vieš čo, a ja na teba kašlem. Už až ideš preč, čo? Jasne, kámo, chod si. Ty kokos, nice. Ja sedem, no. Hop. To je jedno, kámo, je nahitovaný. Per, just, kámo. Ne, no tak to nie je veľmi jes, kámo, sorry, no. Dobre, kámo, teraz si udal, no, Cordelis ťa zabije. To je jasné. Nedá? Kámo, no tak to je možno dobré, že dal si Charlie. No, dal si na... Teraz si ma zachránil, lebo ja už... Chytal nervy. Ale nakoniec to zachránil, no. On nemá ani žiadnu gadžetu na ňu, hej. No to je jedno, ideme znovu. Poďme, daj ready. Kámo.
500 hodín tu čaká. No to je jedno. Mortis a Sandy, no to je fakt super duo. Toto. No tak, že dajú ti ne? Nie, to nevyzerá dobre. Sú dva týmy, tam ešte jeden. OK, kamo, ja ich tu zabijem. Ne, pozor, on sa hýluje. Dobre, mám to. Kamo, to už je hneď showdown, kamo. Yes, kamo. No tak, máš 12. Ja ho idem zabiť. Ne, nechce sa nám, Nechce, to ja ti dám. To máš. Yes, kamo, easy. Tak to sa to robí. Neviem, či ju dám na 550. Ale to je jedno. Počkaj, vlastne tu máme startup, tak poď. To je veľká paráda teda. No nič, ja si tu idem ešte zobrať moje kredity na draka, kámo. Mne totálne málo chýba. 69 gemov, kámo. No. Tak ideme. Ja dám ready. Toto bude asi posledná hra. No tak, ale vyber si, no. Konečne. Okej, no tak poď už. Dobre. To je Kid a Max, no, to je teda duo. Jo, Max myslí, nie? Wow. Pozor, kámo. On ide na mňa. Pomoc! What? Ne. My chcípime. To sa nedá už. Prečo bereš vôbec Barley? Keď Barley je hrozný. Ale chceš Barley, ok. To zase prehrajeme, ale ja teraz budem snažiť na plné gule. Nemá to. Budem sa sústrediť, Prosím, budem sa sústrediť. OK, no, niečo začalo. No tak toto už možno aj nestihneme, ty kokos. Keď toto robím ten pauzu. To je dobré, lebo keď ostal zemíš veľký. Pozor na Kinga. Nevíš, niekam teraz to je. Teraz to je výhodné. Tu daj gadžetu. Hop. Teraz mu dám ďalšiu. Sypol, dobre. Keď ona si teraz zoberie tie powery, ale to je už... Je podľa mňa k ničomu, neviem. Ja zoberiem... Je jeden power. Je tam? Tam je... Ty vole, on dal úzdu. Dávať pozor, ale no... Sorry, ale toto už asi nestihneme, no. Wow, ja to skúsim ešte. Okej, kamo, dodžujem. Yes, kamo. Zabil ho. Bo. No a vlastne nezvládneme, takže toto by bolo tako asi pre toto video. Ja dúfam, že sa vám páčilo. Tak zatiaľ, čau.